Dobre, tak môžeme sa asi teda vrátiť ešte k tej minulej sezóne tak trošku. Ty si vlastne začínal ako dvojka, tam si odchytal pár ligových stretnutí, potom došlo to zranenie vlastne v Bystrici. Áno. Potom vlastne po Bazilei si sa prakticky stal jednotkou. Aký to bol pre ťa vlastne pocit, lebo ty si, pokiaľ viem, dobre vieme, slovanista už od malička, takže aký bol toto pocit, že si sa konečne stal tou jednotkou? Tak vtedy bolo to obdobie trošku také náročné, lebo bohužiaľ sme vypadli tým Bazileom aj v podstate v posledných sekundách, takže to bolo, to nás a mňa hlavne osobne tiež veľmi mrzelo, ale tak teraz už to samozrejme nezmeníme, neovplyvníme, ale... Stop! Ak chceš dopočúvať podcast s Martinom Trnovským a dozvedieť sa ďalšie zaujímavosti, veci z kabíny alebo aj z jeho života, choď na náš YouTube.